som zvedavý, či si niečo pamätám. Začneme niečím jednoduchým. Vidíš, ja sa len ťahá fúza. Ja počkaj, ty si to otváraš nohou, tú vec? Tak je to tu vymyslené. To je veľmi dobre vymyslené. Aby nám nebolo moc teplo. To ťa nepopáli. Nechytaj to rukami. Ešte budeme hľadať niekde pohotovosť. Pohotovosť ďaleko? Ďalšia vecička, ktorá bude určite v predaji na pultoch Vianočného bazáru chalaňov. Nebude, to ja si potrebujem vyskúšať iba. Čo vyskúšať, veď to je... Veď tu mám, vlásočnicu. Jej, toto by ma bavilo. Tu by sme mohli dlhšie ostať. Nech sa páči, celý deň. Musíš zase nahriať akože? To sklo na vzduchu chladne. No áno, rozumiem, len to sa ti zase ne... Je to veľmi rýchlo to chladne. Je to trošku tvrdšie sklo. Olovnatý kryštál je na tvarovanie lepší, lebo má dlhšie si drží teplotu. Ako sa to volá, to má nejaký odborný názov. Voláme to, že to sklo je dlhé, no ale... Že je to dlhé sklo. Máme viac času na tvarovanie. Toto je krátke sklo, lebo je... Toto je sodno-draselné, takže ono trocha rýchlejšie na tom vzduchu chladne, tak treba sa viac rýchlejšie ponáhľať. No tak treba sa 2-3 krát vyskúšať možno a už to pôjde lepšie. Ale ako v pohode na prvýkrát, ja si myslím, že super. No a to, že to robíš prvýkrát v živote, tak je to super. Kačiatko sa narodilo. Kačiatko. To je ešte horúce, nie? To by ma popálilo. No, nejakých 500 stupňov to má. 500 stupňov? No. Schodok? Ja si len chcem nastrihnúť placku, aby som to mohol položiť. No. A mám nabrať ja teda, hej? No, ale podrž. No, ja tu zavadzam. Podržím. Ja tu budem rád zavadzať. A môžeš podržať. Tak budem držať. Len bacha, tu je to už horúce. To mám teraz studené. A teraz čo naberáš? Ďalšiu onú... Počkaj, aby si sa... S tými... Ja sa môžem takto držať. No len teraz Ja to... budem tu iba držať. Daj na zem ten pindajzik. Aj? No, na zem to hoď. Aj. Kurník. Ale ty si Šikovný. Vidíš, ale už som si to nabral skoro, takže teraz sa to nechytí. No ale ty si šikovný. Tak Super. to malo vyzerať. Super. No ty sa... Ešte raz a naostro. No, počkajte, ale treba ho zaniesť do tej chladiacej pece, aby nám to neprasklo. Lebo sklo... No, radšej ho zanesme. Sklo, keď takto... Inak ty Nie, to si necháme. Polož sem. A ja mám takúto špeciálnu odnášaciu, a už nie. To sa stáva. Aj mne. Zomrela Sietka. Zomrela. Ešte, že nemala meno. Bolo by nám za ňou ľúto. Daj na zem. Aby to nehorelo.